Vitajte pri dnešnej epizóde podcastu Stážista. Dnes tu so mnou sedí výnimočný hosť, zakladateľ portálu Stážista.sk Karol Ovesný, ktorý nám porozpráva o svojom príbehu, výzvach, ale aj o tom, prečo je stáž pre študentov taká dôležitá. Karol, poďme na úplný začiatok príbehu Stážista.sk. Čo ťa inšpirovalo k jeho založeniu? Pred vyše 10 rokmi som založil konzorcium Workspace Europe, ktoré sa špecializuje na organizovanie pracovných stáží v zahraničí pre študentov slovenských vysokých škôl. Toto sa vlastne deje v rámci EU programu Erasmus+. Paralelne som v tom čase založil aj program s názvom Placement Slovakia, v rámci ktorej organizujeme zas pracovné stáže na Slovensku pre študentov zahraničných vysokých škôl. Čiže pomáhame slovenským vysokoškolákom získať prax v zahraničí, zahraničným vysokoškolákom získať prax pracovnej skúsenosti na Slovensku. No a chýbal mi tam program, ktorý by pomáhal slovenským vysokoškolákom získať kvalitnú prax počas štúdia na Slovensku u slovenských zamestnávateľov. A zároveň motivovať tých, ktorých posielame do zahraničia, aby sa vrátili a rozvíjali svoju kariéru späť na Slovensku. Na jednom mieste chceme prezentovať kvalitných zamestnávateľov na Slovensku, ktorí majú záujem pracovať so študentami a ponúkať im kvalitné stáže, lebo rozumejú, že ide o investíciu do ich potenciálnych budúcich ľudských zdrojov. Chceme, aby už nekončili študenti vysokých škôl úplne bez praxe. Máme teda máme zámer vytvárať komunitu absolventov s praxou, ktorí sú pripravení na pracovný trh na medzinárodnej úrovni. No a v neposlednom rade chceme priradiť takú pravú hodnotu slova stáž s jej komplexným prínosom pre vysoké školy, študentov a zamestnávateľov v našej spoločnosti. Aké boli tvoje prvé kroky a aké výzvy si musel prekonať, kým sa projekt rozbehol? Ide o prvý kariérny portál pre vysokoškolákov tohto druhu na Slovensku. Aj keď v zahraničí sú kariérne portály špecializované na vysokoškolákov už dlhodobo zabehnutou súčasťou pracovného trhu. No a tento program sa vyvíja svojím špecifickým spôsobom. Nazývam to fázu otázky, čo bolo skôr sliepka alebo vajce. Študenti by radi videli kvalitný výber firiem, kým sa rozhodnú sa zapojiť. Naopak firmy by najskôr videli veľké množstvo študentov predtým, nech sa rozhodnú zapojiť do tejto iniciatívy. Ale našťastie nevznikli sme včera. Máme vďaka našim dlhoročným programom Workspace Europe a Placement Slovakia široký network spolupracujúcich firiem a vysokých škôl, takže vieme už celkom efektívne študentom vyhľadávať kvalitné stáže podľa ich preferencií. Spomínal si Workspace Europe Network. Môžeš nám vysvetliť, čo to je a ako to súvisí so Stážista.sk? Workspace Europe Network je názov zastrešujúci tieto tri naše hlavné programy. Workspace Europe Consortium, Placement Slovakia a Stážista.sk. Každý má svoju cieľovú skupinu a spoločným menovateľom je príprava vysokoškolákov do praxe na európskej úrovni a prepájanie vysokých škôl so zamestnávateľmi. Ďakujeme za objasnenie. Presuňme sa teraz k téme, ktorá sa priamo týka mladých. Prečo je podľa teba stáž už počas štúdia taká dôležitá a aký dopad to môže mať na budúcu kariéru študenta? Toto súvisí s celkovým prínosom stáže. Začal by som získaním praktických zručností. Študenti si osvoja konkrétne zručnosti, ktoré sa nenaučia v škole. Ďalej je to samozrejme zvýšenie šance na zamestnanie. Zamestnávateľia dnes uprednostňujú absolventov so skúsenosťami z praxe. Mnohí študenti dokonca dostávajú prácu a ponuky práce priamo od firmy, kde stážovali. A samozrejme stáž robí študentové CV oveľa atraktívnejšie a pomáha študentom odlíšiť sa od konkurencie, ktorá je veľká. Študenti taktiež zlepší orientáciu v kariérnej dráhe. Stáž je najlepším prostriedkom, ako zistiť, či ho daná oblasť, ktorú študuje, baví, ako sa ďalej uberať, či si vie predstaviť v nej pracovať. Samozrejme je to úžasná príležitosť na budovanie profesionálneho networku. Počas stáže získa študent kontakty na profesionálov z praxe. No a v neposlednom rade každá takáto pracovná skúsenosť zvyšuje ich sebadôveru a osobnostný rozvoj. Stáž podporuje osobnostný rast, zvýši ich sebadôveru a pripravuje študenta na reálny pracovný svet vo všetkých úrovniach. A čo firmy najviac oceňujú u študentov, ktorí už stáž absolvovali?
Sú to predovšetkým skúsenosti z reálneho prostredia. Študent už pozná základy fungovania firmy, pracovné procesy alebo očakávania na pracovisku. Vie, čo znamená pracovať v tíme, dodržiavať termíny a zodpovedať za svoje výsledky. Ďalej je to rýchla adaptácia. Takíto študenti už sa vedia rýchlejšie zaučiť a zapojiť do chodu firmy. Nemusia sa učiť všetko od nuly. Často zvládajú samostatne už riešiť jednoduchšie úlohy hneď od začiatku. Ďalej je to motivácia a iniciatíva. Firmy si cenia, keď vidia, že študent, aj keď nemusel, tak investoval svoj čas do získania pracovných skúseností počas štúdia, ukázal záujem o svoj odborný a kariérny rast, čo o niečom hovorí. A samozrejme ukazuje to aj istú zodpovednosť. Títo študenti, ktorí už prešli nejakou kvalitnou stážou, majú základné pracovné návyky, vedia, čo to znamená chodiť na čas, ako komunikovať s kolegami, ako plniť úlohy a reagovať na rôzne situácie či spätné väzby. Spomenul by som ešte ochotu učiť sa a otvorenosť novým výzvam. Čo je veľké plus v dnešnom dynamickom prostredí a o to viac, keď to ten študent vie verbalizovať, na čo dostane vždy príležitosť počas pohovoru. Nie je nič lepšie, keď študent môže verbalizovať svoje skúsenosti na reálnych príkladoch z pracovného prostredia a nemusí vyťahovať nejaké školské iniciatívy alebo kde by vedel podporiť nejakú zručnosť, o ktorej hovorí, že ju má. Čo by si ty z tvojej pozície odkázal študentovi, ktorý možno váha, či sa na stáž vôbec prihlásiť? Povedal by som, skús to, nemáš čo stratiť, môžeš len získať. Stáž nie len o práci, je to investícia do tvojho budúceho ja. Môžeš zistiť, čo ťa baví a naopak, čo ťa nebaví. Získaš náskok pred ostatnými, nadobudneš zručnosti, ktoré ti škola nedá. Rozšíriš si svoje obzory, získaš kvalitné kontakty. A nakoniec posilníš si svoju sebadôveru a budeš lepšie pripravený na pohovory, nové výzvy a na štart tvojej kariéry. Takže ak stále váhaš, začni napríklad krátkou stážou alebo si vyber niečo, čo ťa zaujíma. Nemusíš mať všetko hneď premyslené od začiatku. Práve stáž ti môže pomôcť zistiť, čo chceš. Často sa stretávame s tým, že študenti pri hľadaní stáže robia chyby. Čo patrí medzi tie najčastejšie? Začal by som asi tým, že častokrát si študenti vopred neodhadnú svoje možnosti a tzv. Východiskovú situáciu. Čiže koľko mám k dispozícii času, čo som schopný stíhať popri štúdiu. Budem zvládať stáž popri svojmu životnému štýlu. Môže ísť o full-time stáž, nejakú part-time stáž, ako a kde som schopný dochádzať. To všetko vie determinovať, na akú stáž by sa mal študent zameriavať skôr, než sa rozhodne. Ďalej by som spomenul, študenti sú často nepripravení alebo teda nemajú dobre pripravený svoj profil alebo slabo pripravené CV alebo motivačný list. Zanedbávajú vyplnenie svojho profilu napríklad na našom portáli Stážista.sk. Je to veľmi dôležitou súčasťou, kde firma častokrát sa pozrie na profil študenta alebo jeho CV a myslím si, že štatisticky na úvodnom screeningu bežný rekrúter strávi neviac ako 30 sekúnd na rozhodnutie sa, či sa s daným kandidátom bude ďalej teda rozprávať alebo nemá o to záujem, takže to je veľmi dôležité. Ďalej je to taký pasívny prístup bez jasnej predstavy, čo hľadajú. Chcieť stáž nestačí a firmy chcú vedieť, čo študentov zaujíma, v čom chcú rásť, ako vieš prispieť do našej spoločnosti alebo do našho tímu. Ďalej je to ignorovanie tzv. Spätnej väzby, alebo neodpovedá včas na e-maily, alebo zabúda na termíny, alebo prípadne neprofesionálne vystupuje. To všetko môže odradiť aj tú najlepšiu firmu, aby ďalej s tým daným človekom, študentom spolupracovala. A napadla ma ešte častá vec, kedy študenti hľadajú len známe firmy alebo nejaký ideál. Zameriavajú sa na veľké značky, na sexy firmy a odmietajú alebo opomínajú menšie firmy, ktoré častokrát vedia ponúknuť rovnako kvalitné stáže, ak nie o mnoho viac, čo sa týka získaniu nejakého diapazónu zručnosti, ktoré môže počas toho krátkeho času študent na takéto praxi získať. Samozrejme, nad samotným výberom je potrebné naozaj premýšľať.
Na čo si dať pozor pri výbere stáže? Ak teda vychádzame z prípadu, kedy sa študent pozerá na konkrétnu ponuku stáže, konkrétnej organizácie alebo firmy, tak je potrebné si uvedomiť, ako je definovaný obsah tej stáže. Či je tam vopred stanovený plán, úlohy, ciele. Ďalej, či je spomenutý nejaký mentorship, či je tam uvedené, že študent bude mať svojho mentora. Či daná pracovná náplň je zmysluplná, či nejde o nejaké rutinné činnosti. Dôležité je samozrejme, aby počas tejto stáže sa študent mal možnosť niečo sa naučiť. Táto ponuka stáže by mala obsahovať aj sekciu, čo sa môže počas tej stáže ten študent naučiť, pretože to je jedno z najdôležitejších zámerov, prečo na stáž študent v podstate ide. Mohla by byť spomenuté, aké môže byť pokračovanie študenta po úspešnom absolvovaní tej stáže. Taktiež je dobré si pozrieť, ako komunikuje firma v online priestore, či má spomenuté nejaké predchádzajúce dobré príklady s predchádzajúcimi stážistami, prípadne či komunikuje nejako o svojej kultúre, či je v podstate pripravená a zvyknutá na prácu s mladými ľuďmi. Potom sú samozrejme hlavné formálne veci, kde bude tá práca vykonávaná, aké sú benefity, pretože toto musí byť jasné pred nástupom na stáž, aby neprišlo k nejakým prekvapeniam. A toto všetko je v podstate pokryté v rámci nášho programu Stážista.sk a študent, ktorý sa hlási na stáž prostredníctvom nás, tak my garantujeme, že tá firma a ten popis tej stáže spĺňa všetky tieto parametre, pretože inak by sme takúto stáž študentom ani neponúkali. Aké sú tvoje odporúčania študentom, ktorí chcú zo stáže vyťažiť maximum? Ak už je teda študent na samotnej stáži, tak spomeniem niekoľko následovných bodov. Treba si uvedomiť, že ide o učenie sa, nie o hotovú kariéru. Stáž je priestor na skúšanie, na robenie chýb, učenie sa zručnosti, ktoré tá samotná stáž ponúka. Netreba aj očakávania, že bude študent hneď robiť na nejakých veľkých projektoch, veľkých veciach. Dôležité je zbierať skúsenosti a pozorovať a vlastne plniť tie očakávania svojho supervisora, nadriadeného. Ďalej by som spomenul veľmi dôležitú vec, treba byť aktívny, nielen teda prijímateľ úloh, nečakať len teda, čo mi môj nadriadený povie a to spraviť, a keď to mám hotové, tak čakám, čo mi povie znova. Treba byť proaktívny, treba si hľadať prácu, zisťovať, rozmýšľať, čo by sa možno dalo spraviť inak, lepšie počúvať, čo sa deje okolo, aby ten študent videl celý koncept toho procesu, na ktorom pracuje. Častokrát sa stáva, že firma vie upraviť tú náplň práce a dá študentovi častokrát o moc viacej zodpovednosti a zaujímavej práce vďaka tomu, že v nejakom čase adaptácie zistí, že tento študent vie aj toto, zaujíma ho niečo iné, takže častokrát sa tá stáž vie aj prispôsobiť. A to len vďaka tomu, že je ten študent aktívny. Neočakávať len rutinnú prácu, ale treba s ňou počítať. Každá úloha nebude úplne zaujímavá. Veľakrát sa môže zdať, že pracuje na nudných veciach, ale aj na nich sa dá veľa naučiť a ak je tá stáž kvalitná, tak určite časom prejde do zaujímavejších úloh a pracovnej náplne. Treba sa zamerať na rozvoj a nie na odmenu. Nepozerať sa len, že teda koľko dostane zaplatené, rátať si tie svoje hodiny, ale študent by sa mal pozerať na ten svoj rozvoj, čo sa môže prostredníctvom tých úloh naučiť alebo pozorovaním v tom prostredí danej firmy, ako môže získať čo najviac vedomostí a zručností. Ešte by som spomenul schopnosť alebo teda otvorenosť príjmať spätnú väzbu. Toto je častá vec, ktorá študenta alebo mladého teda človeka môže posunúť vpred veľmi rýchlo, pretože kritika od skúsených kolegov, teda v tej danej firme alebo organizácii, môže študenta veľa naučiť a posunúť ho vpred a naučiť sa okrem iného aj samotnú kritiku príjmať, čo je veľmi potrebné pre akúkoľvek budúcu kariéru. Myslím, že aj našich poslucháčov predsa len láka nahliadnúť aj do zákulisia. Ako vyzerá napríklad výber vhodného kandidáta pre firmu? Čo rozhoduje?
Na portáli Stažista.sk funguje tento proces dvoma spôsobmi. Prvý je, kedy z firmy uverejňujú svoje ponuky stáží alebo pracovných ponúk pre absolventov a študent sa teda má možnosť na ne pozerať, filtrovať podľa rôznych parametrov a v prípade, že ho nejaká zaujme, môže sa na danú ponuku prihlásiť a tak v podstate dať vedieť v spoločnosti, že má o danú ponuku záujem. A druhým spôsobom je, kedy, a to je veľmi časté, že nám spoločnosti zadávajú, akých študentov by radi videli, s akými by sa radi rozprávali, bez toho, že by uverejňovali nejaké ponuky konkrétnej práce. Takže tu je veľmi dôležité, aby ten študent mal vyplnený kompletne svoj profil, mal vyplnenú sekciu vyhľadávacích kritérií, aby sme presne vedeli, ktorých študentov môžeme ktorým firmám predstaviť. Prečo je dôležité mať kompletne vyplnený profil na portáli? Je to základ k tomu, aby sme vedeli reagovať na tieto požiadavky zo strany zamestnávateľov, aby sme im mohli predstavovať a vyhľadávať správnych kandidátov, študentov, ktorí presne nám vedia povedať, čo študujú, aké majú skúsenosti, ale zároveň aj čo hľadajú, v akom regióne, odkedy dokedy, v akom odbore. A takto my vieme presne zacieliť a filtrovať vlastne študentov a oslovať len tých relevantných a zároveň predstavovať iba relevantné profily daným zamestnávateľom. Takže je toto najlepšie, čo študent môže spraviť, je vyplniť si svoj profil, vyplniť si svoje vyhľadávacie kritériá a potom môže v podstate relaxovať, pretože my budeme pracovať za ňo a predstavovať ten profil firmám a v prípade záujmu a zaujímavej ponuky, ktorá je relevantná k týmto parametrom, tak mu príde priamo na e-mail a môže sa aj potom ďalej venovať. Takže nemusí každý deň chodiť, pozerať sa na web, na portál, čo je tam nové, môže čakať, kým mu príde možná ponuka, ktorá je urobená presne na mieru. Jasné. Veľmi zaujímavá je aj virtuálna asistentka Anastázia. Môžeš priblížiť, ako pomáha uchádzačom? Áno, Anastázia, teda ktorú voláme virtuálna asistentka, je chytre naprogramovaný algoritmus, ktorý funguje na pozadí kariérneho portálu Stažista.sk. Funguje v takých dvoch rovinách. V jednej rovine vyberá študentom, teda tým, ktorým nám dali vedieť, čo hľadajú, teda vyplnili si svoje vyhľadávacie kritériá, a týmto posiela priamo na e-mail vyhovujúce ponuky, ktoré sa na portáli objavia, ktoré sú teda zverejnené. A to nielen tie existujúce, ale aj každú novú, ktorá tam pribudne, takže študent nemusí chodiť každý deň pozerať sa, čo je tam nové, ale tie vyhovujúce zaujímavé ponuky mu chodia priamo na e-mail. A v druhej rovine, ktorá je zaujímavejšia, nám tento program, táto Anastázia pomáha filtrovať a vyberať študentov podľa ich relevantnosti na základe toho, teda, čo nám povedali v tých vyhľadávacích kritériách, aby sme ich mohli predstavovať nášmu širokému networku firiem, s ktorými spolupracujeme, ktorí nám jednak buď zadávajú úlohu vyhľadať konkrétnych kandidátov podľa konkrétnych parametrov, alebo my proaktívne firmy v rôznych sektoroch oslovujeme, či by sa nemali záujem ďalej rozprávať s kandidátmi, ktorých im predstavíme. Vieme, že v rámci Workspace Europe ročne vysielate stovky študentov na zahraničné Erasmus Plus stáže. Ako to súvisí s projektom Stažista.sk? Kariérny portál Stažista.sk vznikol nadväzne na program Workspace Europe, a to z dvoch následovných dôvodov. Jedným dôvodom je, aby sme študentom, ktorým sa nepodarilo vycestovať do zahraničia alebo z nejakého dôvodu nemali záujem alebo nemohli získavať kvalitnú prax v zahraničí, chceme týmto ponúknuť získať možnosť kvalitnej praxe aj u slovenských zamestnávateľov vo firmách, organizáciách na Slovensku. A druhým dôvodom je, aby sme mohli motivovať študentov a absolventov, ktorí vycestovali do zahraničia, získavať kvalitné pracovné skúsenosti, aby sa následne mohli vrátiť na Slovensko, mali možnosť alebo motiváciu vrátiť sa na Slovensko a ďalej rozvíjať svoju kariéru u nás. Na záver, kedy je podľa teba najvhodnejší čas uvažovať o stáži? Čím skôr, tým lepšie. V súčasnosti majú študenti
úžasné príležitosti absolvovať stáž v každom stupni štúdia, dokonca aj po absolvovaní štúdia. Študenti môžu ísť na stáž už počas bakalárskeho štúdia, kedy si môžu trošku ochutnať, ako funguje ten ich sektor v praxi. Prípadne si tak môžu pomôcť k výberu téme na diplomovej práci, alebo im prispeje možno k zmene alebo úprave zamerania svojho druhostupňového štúdia. Stáže počas magisterského štúdia, teda druhého stupňa, sú skvelou príležitosťou, ako už získať prax v konkrétnom odbore. Ide už väčšinou kvalitnejšie stáže, ktorých cieľom je naozaj pripraviť toho študenta ku začiatku jeho kariéry po ukončení štúdia. No a veľmi prínosná je aj stáž tzv. Absolventská po absolvovaní štúdia, kedy tu by som spomenul stáž v rámci EU programu Erasmus+, ktoré organizujeme v rámci nášho programu Workspace Europe. Absolvent môže ísť v období 12 mesiacov po získaní teda diplomu ešte na absolventskú stáž do zahraničia a rovnako získať všetky benefity, čo stáž ponúka, prípadne zistiť, či to, čo vyštudoval, je teda to, čo by sa chcel venovať, alebo prípadne inak sa kariérne zamerať po absolvovaní tejto stáže. A vy, milí poslucháči, ak už patríte k tým, ktorí ešte stále nevedia kam ďalej po vysokej škole, alebo naopak tým, ktorí pred sebou vidia jasnú budúcnosť, veríme, že ste dostali odpovede na vaše otázky. Ďakujeme za skvelý rozhovor a prajeme veľa úspechov celému projektu. A rovnako tak ďakujeme všetkým vám, ktorí ste si epizódu vypočuli až do konca.